Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, pracovníčky obecného úradu, miestne televízne vysielanie, pani riaditeľka, pani zástupkyňa, vážení občania, ja vás vítam na dnešnom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Úvodom konštatujem, že z 9 riadne zvolených poslancov je prítomných 7, čiže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Do návrhovej komisie navrhujem Dušku Cibulovú, Pálka Holbusa, Ľubka Vobríka. Za overovateľov zápisnice navrhujem pana inžiniera Vrbičana a pana inžiniera Jurču. Za zapisovateľku určujem pani Anku Hračkovú. Čiže dnešné rokovanie by sa malo riadiť nasledovným programom. Poprvé otvorenie, po druhé voľba návrhovej komisie určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice, po tretie schválenie programu rokovania, po štvrté kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a odpovede na otázky poslancov z predchádzajúceho rokovania, ak neboli zodpovedané písomne, po piaté návrh zmeny rozpočtu obce pre rok 2016, po šieste odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu obce na roky 2017 až 2019, po siedme prejednanie a schválenie návrhu rozpočtu obce na roky 2017 až 2019, po osme návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2017, po deviate určenie výšky stočného pre rok 2017, po desiate rôzne, po jedenáste diskusia, po dvanáste záver. Na zasadnutí obecného zastupiteľstva v Pribiline, konaného dňa 9. decembra 2016, prítomní poslanci schválili návrh na zmenu začiatku zasadnutia obecného zastupiteľstva na 18. hodinu. Termín je trvalý. V ďalšom prerokovanom bode zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu plnenia uznesení z predchádzajúcich zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ďalej obecné zastupiteľstvo schválilo zmenu rozpočtu obce číslo 5/2016. Obecné zastupiteľstvo zobralo tiež na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu obce na roky 2017 až 2019. V ďalšom bode poslanci schválili rozpočet obce Pribilina na rok 2017 a zobrali na vedomie prognózu rozpočtu obce Pribilina na roky 2018 a 2019. Poslanci ďalej schválili plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Pribilina na prvý polorok 2017 a poverili hlavného kontrolóra obce Pribilina vykonať kontroly v zmysle schváleného plánu kontrolnej činnosti na prvý polorok 2017. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline tiež prerokovalo rozhodnutie Úradu pre reguláciu sieťových odvetví a doporučuje vytvoriť nové všeobecno záväzné nariadenie o výške stočného pre občanov na nasledujúcom obecnom zastupiteľstve.